Pekný dobrý deň vám všetkým, ktorí ste sa rozhodli či už počúvať, alebo nás sledujete. Sledujete podcast Čo vy na to, pán alebo pani, ale dnes tu nemáme doktora, dnes tu máme výnimočnú dámu a je pre mňa veľkou cťou, že ju môžem vyspovedať, pani Evka Kovačová. Pekný dobrý deň, vítajte. Dobrý deň. No, musím povedať pri vás, že ste zo spoločnosti Glycanostics. To je pre mňa jedna z neuveriteľne šikovných a schopných spoločností na Slovensku. Verím, že vďaka dnešnému stretnutiu si to uvedomí aj viacero Slovákov. Ale keď som povedala, že nie je pán doktor, tak musím hneď povedať, že vy ste teda skončili ekonómiu, ale venovali ste sa 17 rokov farma priemyslu a teraz dávajte dobrý pozor, tak táto dáma má také obrovské skúsenosti a najmä také obrovské úspechy. Robili ste pre svetové značky ako Pfizer, GlaxoSmithKline, Novartis alebo Johnson & Johnson. Tak keď to čítam a pozerám, čo máte za sebou, tak myslím si, že vy netrpíte nejakým nedostatkom tým, že by ste neboli vyrovnaná v rámci úspechu medzi ženami či mužmi. Je niečo také? Ja si to jednoducho nepripúšťam. Ja jednoducho viem, čo mám v hlave a jednoducho idem za svojím cieľom a keď viem, že viem niečo dokázať, tak neviem, prečo by som sa mala zamýšľať nad tým, že či som žena alebo muž. Jednoducho, ak má niekto s tým problém, tak je to jeho problém. Áno, ja ho nemám. Ani ja ho nemám. O to sa mi vzácnejšie a jednoduchšie a príjemnejšie s vami rozpráva, ale ja som to tak povedala, že 17 rokov ste robili vo farma priemysle, ale vy ste za 17 rokov narábali s takými financiami, ktoré možno sú niekoľkonásobným rozpočtom našej krajiny, súhlasíte? Ano. Takže viem počítať. Poďme k tomu, že čo vás ovplyvnilo pri výbere tohto zamestnania? Prečo ste sa z istého vzdelania, ktoré ste si urobili, rozhodli práve pre toto zamestnanie? Ono to bolo veľmi zaujímavé. Ja som bola finančná riaditeľka úplne v inom sektore. Ja som bola finančná riaditeľka spoločnosti Nextra, prvý taký veľký internet service provider. A na to mi zavolal čistá jasná headhunter, čiže... Áno, vieme. Lovec. A aby som sa iba došla porozprávať. Ja som nechcela meniť prácu, ale tak ma veľmi prehováral, tak si vravím, idem oprášiť kontakty. No, z tých kontaktov bolo prvé interview, kde som zo 7 bola medzi 2. Z druhého intervia som to bola aj ja, tretie interview a potom 4. interview v Londýne a zrazu som sa ocitla vo farmaceutickej spoločnosti, ktorá mi je veľmi blízka. Ten farmaceutický priemysel mi je veľmi blízky, pretože prináša čosi, čo je veľmi prospešné pre ľudí. A tak som sa do toho ponorila. Najskôr ako finančná riaditeľka, ale tým, že ja vždy mám rada výzvy a vždy sa rada učím, tak som potom išla na stredoeurópsku pozíciu robiť business development, čiže podpisovanie in-licenčných zmluv pre strednú Európu. A potom na záver som išla do centrály v Londýne, GlaxoSmithKline, kde som robila na fúziách a akvizíciách. Ten najväčší deal mal v hodnote 30 miliárd dolárov, čiže máte pravdu, viac ako slovenský štátny rozpočet. Potom už som začala fungovať ako konzultant a robila som na pár miliardových díloch, kedy som zastrešovala celý región Európy, Stredného východu, Afriky a Latinskej Ameriky. Vlastne to boli integračné procesy po fúzii, akvizícii. Aby som to vysvetlila, keď máte tú 1000-stranovú zmluvu, kde sa dohodnú dve firmy, že zriadia spoločný podnik. Ani to neviem prečítať. Tak potrebujete to priviesť do reality. Jasne. A to znamená zriadiť prázdne SROčky v jednotlivých krajinách, niekoľko desiatok krajín, previesť tam ľudí s ich pracovnými zmluvami, produkty, zaviesť systém, licencie, urobiť samostatnú farmaceutickú firmu. Urobila som to 1-krát na Slovensku, 3-krát celosvetovo. Wow. A popri tom má rodinu, pozor, má aj deti a k tomu sa dostaneme. Ale bol niektorý z tých projektov pre vás taký najbližší srdiečku? Ten najbližší projekt je terajší. Terajší. Dobre, tak ideme o ňom hovoriť. To je ten najzmysluplnejší projekt môjho života. Musíme prezradiť, že ste sa stali CEO. Ja som si dovolila vysvetliť, alebo chcem vysvetliť divákom, že čo to je. Teraz ste CEO spoločnosti Glycanostics a ide vlastne o to, že je to skratka anglického výrazu Chief Executive Officer a do slovenčiny to môžeme preložiť ako generálny riaditeľ. A vy ste teda generálny riaditeľ pre spoločnosť Glycanostics. O tej si povieme samozrejme trošku viac, pretože vieme, že je to spoločnosť, ktorá je založená 2 vecami, ale ktorí k tomu, aby svoj vedecký výskum a svoj vedecký úspech dostali k nám, k ľuďom, potrebujú CEO. A to ste vy. Tak čo vás na tom tak zlákalo? V prvom rade
Ako to celé vzniklo, ja som skončila jeden z mojich posledných veľkých projektov, zase fúziu medzi GlaxoSmithKline a Pfizer pre voľnopredajné lieky. A bola druhá vlna covidu a ja som sedela doma, čakala som na ďalší projekt, hľadala som ďalší projekt ako konzultant a prečítala som si rozhovor s Tomášom Bertokom, jedným z dvoch spoluzakladateľov a vynálezcov našej technológie. A vravím si, toto vyzerá zaujímavo, tak keď sa s nimi stretnem a dám im zo pár rád, im zadarmo, akože nemám nič iné lepšie na práci teraz. No to bolo v októbri 2020, v januári 2021 už som bola generálna riaditeľka, aj spolumajiteľka. A spomenuli ste, že dobre, dvaja veci. Ono je to tak pre výskum, keď ho už idete dať do aplikovaného výskumu a keď idete priniesť niečo také ako zdravotníckú pomôcku, diagnostický test alebo liek na trh, potrebujete strašne veľa peňazí. Potrebujete investorov a tých investori nebudú investovať tam, kde sú iba veci. Oni potrebujú tým, ktorý to komerčne dotiahne a urobí z toho regulérnu komerčnú firmu s komerčným budúcim výsledkom. Oni potrebovali tam vidieť generálneho riaditeľa, finančného riaditeľa, čo som v kombinácii. Práve som chcela povedať, stačíte si na to zatiaľ? Takisto. No dobré, ale vy máte také skúsenosti, že to sa naozaj je, prepáčte, že to tak poviem, ale je škoda najímať ďalšieho človeka, keď ste v tom poprvé doma, máte tie skúsenosti a najmä tie kontakty. Pretože my sa dostávame teraz do fázy, že dobre, nechali ste sa nadchnúť touto výzvou. Ja to tak vnímam, pretože už som o teste spoločnosti Glycanostics počula. Viem, aká je obrovská pomoc pre mužov v rámci prevencie, respektíve diagnostikovania rakoviny prostaty. To znamená, že aj mňa ako neodborníka hneď zaujíma to, že toto sa predsa musí dostať k ľuďom a čo najlepšie a čo najrychlejšie, ale nebudem skúpa, nechcem to len na Slovensku, chcem to do celého sveta. Chcem pomôcť všetkým mužom. Tak poďme k tomu, že dobre chápem, že ste teda v jednom CEO a teda viacero tých profesí. Máte vynikajúci produkt, lebo asi sa dá na to pozerať z vášho ekonomického hľadiska ako na produkt. A čo musíme spraviť, čo musíte spraviť ďalej, aby si teda v Amerike ten test dávali? Úplne od začiatku potrebujete peniaze. Potrebujete investorov, čiže hneď prvé bolo, že sme získali investorov. Slovákov? Áno. Aj slovenskí investori sú. Sami slovenskí investori. Sú to momentálne. Plus granty, ktoré máme, európske granty priamo z Bruselu. A teraz máme grant z plánu obnovy. A to je ten základ. Ďalej potrebujete vybudovať tím, potrebujete priestory, laboratórium, potrebujete ISO certifikáciu, potrebujete urobiť klinické validácie, aby ste preukázali na veľkom počte vzoriek krvi, že naozaj to funguje. Potrebujete previesť tento prototyp do masovej výroby, čo momentálne na tom pracujeme. S našou zmluvnou fabrikou. Potrebujete urobiť európsku certifikáciu, potrebujete získať certifikáciu pre americký trh. To všetko stojí peniaze, všetko je to veľké množstvo práce, všetko je to veľké množstvo úsilia. Potrebujete predložiť patenty, zafinancovať patenty na celosvetovej úrovni. Nedať si ich ukradnúť, tie patenty? Nedať si ich ukradnúť, mať ich urobiť veľmi inteligentne. A dnes sme mali telefonát s patentovým právnikom. Máme neskutočne skúseného patentového právnika z Nemecka. Z Nemecka. Keď hovoríte toto, čo ste mi povedali, tak ja to vidím na takú ročnú minimálne prácu, ale vidím na vašich očiach, že to má úplne iné tempo. To má úplne iné tempo. Takže povedzte mi, aké to má asi tempo. Toto všetko, čo som spomenula, sme dali dokopy, takmer dokončili za 3 roky. A to letíme raketovým tempom. Náš konkurent, najväčší konkurent, ktorý nemá zďaleka také dobré výsledky, je to švajčiarska firma, strávili na tom 16 rokov. A hovoríme, dá sa povedať o rovnakom teste? Alebo o rovnakej... Podobnom, o teste tiež na diagnostiku rakoviny prostaty. Majú jeden jediný produkt. My už teraz máme takmer dokončený produkt, test na rakovinu prsníka a už robíme na ďalších diagnózach. My ideme neskutočne rýchlym tempom. Čomu to pripisujete? Čo je za tým? Vaša vrtula, alebo teda tá raketa? Môže to byť tak. Sú to kontakty? Sú to aj kontakty. Takto, pán Tkáč a pán Bertok strávili na vývoji tohto testu viac ako 10 rokov ešte na pôde Slovenskej akadémie vied. Potom
v zásade už tento test prešiel do majetku spoločnosti Glyconostics na základe zmluvy. To je ten Glyconostics, áno, ale Glyconox, to číta, lebo to je Glykon, ako glykony sú to in English language, ako, áno, po anglicky, dobre. Ale my Slováci môžeme to volať aj glykon. Kľudne. OK, ďakujem pekne. Takže ono to malo predtým tú históriu, ale naozaj tá komerčná koncovka a na to urobiť z toho vedeckého objavu, urobiť hmatateľný produkt a splniť všetky tie kritériá, všetky tie klinické validácie, aj získať, nakúpiť vzorky krvi z biobank zo zahraničia, alebo získať ich od spolupracujúcich lekárov. To je veľmi dlhotrvajúci proces a veľmi zložitý a veľmi striktne regulovaný, tak ako všetko vo farmaceutickom priemysle, pretože narábame so zdravím ľudí. To je striktne regulované. Čiže vy musíte splniť všetky tieto regulácie a musíte cez to prejsť a to trvá nejaký čas. To ste mi už asi odpovedali aj tým, že ako prebieha ten proces, kým sa vlastne ten produkt dostane k pacientovi. V tejto chvíli vieme, že už teda sa aj ten test používa na Slovensku, ale chceme ho dostať teda k pacientom do celého sveta a to chce všetky tieto skúšobné testy a tak ďalej. Ale hovorili sme o investoroch, ktorí sú fantastické, je pre mňa dobrou správou, že išli do toho Slováci. Ako funguje rozdelenie možno potom ziskov vo vzťahu k investorom? Predpokladám, že niekto má 50 a potom sa zvyšných 50 delí, alebo má možno 70%. Netuším vôbec, ako to funguje. Ide mi skôr o to, že to je tak veľkolepý projekt, že aj keby som mala promile, tak asi môžem byť spokojná. Áno. Teraz nehovorím o alkohole, hej? Hovoríme o promile zisku. V prvom kole vstupovali slovenskí investori na crowdfundingovej platforme, čiže to boli investori, ktorí vkladali minimálne 10 000 eur. A za ten vklad, ktorý sme dostali, my sme vyzbierali takto 1 milión eur, dostali určitý podiel na firme. Regulárne je tá skupina zapísaná v obchodnom registri, čiže akékoľvek zisky v budúcnosti, ktoré zarobíme, tak sa budú deliť, oni sú akcionári, oni sú spoločníci. Tak ako to máme v iných spoločnostiach. Tak ako v iných spoločnostiach. K tomu by som možno že aj dodala, že teraz začíname ďalšiu crowdfundingovú kampaň, kde budeme potrebovať ďalšie peniaze preto, aby sme v budúcom roku mohli uviesť tento náš test už na nemecký trh a začať prípravné práce na americký trh. Keď sa to nepodarí, čo sa s takými investormi deje a vôbec tými grantami, ktoré nám sa to podarí, hej, to je prvá vec. Ale keď sa stane, lebo veď to určite sa stane pri takýchto projektoch, že sa môže aj niekomu nepodariť úspieť. Čo sa vtedy deje? Investovanie do spoločnosti je vždy riziková záležitosť a takisto ako keď investujete do akcií a keď skončí tá firma, tak ste od tie akcie prišli. Hej. Čo sa týka grantov, musíte spĺňať, tie granty, ten grant, ktorý máme priamo z Bruselu, EIC Akcelerátor, my máme každého pol roka hodnotiaci telefonát s projektovou manažérkou a s odborníčkou v danej oblasti a s finančnou riaditeľkou, kde vlastne prezentujeme, čo všetko sme urobili a my musíme naplňať tie ciele, ktoré sme si predstavzali, že urobíme. Takže sme kontrolovaní. Jednoznačne. A niekoľko jednoznačne. Musíme naplňať, musíme dodávať tie práce. Rovno chcem, lebo ste sa ma pýtali, že čo sa stane, keby sa to nepodarilo. Tento EIC Akcelerátor projekt vstupuje do vysokorizikových projektov, kde nie je jasné na začiatku, či sa to podarí. Čiže ono je už z podstaty veci jasné, že nie každý sa musí podariť, ale je dôležité to, aby my sme naozaj urobili všetky tie práce a urobili všetko preto, aby sa to podarilo, ale niektoré sa nemusia. Čo nie je náš prípad, pretože my už to naozaj... Vidíte, že to funguje a že to ide. Vidíme, že to funguje a už to dávame do hromadnej výroby. Čiže majú z nás veľkú radosť v Bruseli. Áno, aj my na Slovensku sme pyšní na nás, na Slovákov, že máme niečo takéto nové. Poďme ku licenčným partnerom. Vysvetlite nám, ako vo farma v priemysle fungujú licenční partnery. Investorov sme pochopili, ale keď ja mám tu čest vás spovedať a dozviem sa to z prvej ruky. Viem, čo sa týka médií, ako to funguje s licenciami, ale neviem, ako to funguje v rámci možno práve spomínaných liekov. Farmaceutické spoločnosti majú svoje oddelenia výskumu a vývoja, ale každý má iba určitú kapacitu a napríklad nemusí nájsť niečo, čo bude akurát úspešné. Čiže je bežnou praxou vo farmaceutických spoločnostiach, že kúpia licenciu na hotový produkt. Je to pre nich o mnoho rýchlejšie, častokrát aj lacnejšie.
Je to jednoznačne, je to istý hotový produkt. Je to ľahšia cesta, je to ako niečo sa vyvíjať. Je to rýchlejšie. Radi to kúpia a tým, že oni už majú zastúpenie na celom svete, tak už sú predurčení na to, aby to mohli komercionalizovať na celom svete. Čo my vedeli by sme to urobiť, vďaka mojim skúsenostiam z minulosti. Aj to rozbiehame v Nemecku a potom o rok v Amerike. Ale je to pre nás ďalšia komplexita, ktorej nás môže zbaviť veľký licenčný partner. Čiže my veľmi radi budeme spolupracovať s veľkou farmaceutickou alebo diagnostickou firmou. Rovno môžem povedať, že už sme mali jednania s mnohými z nich. Mnohé sa vyjadrili, že jednoznačne vidia za tým silnú vedu. Dávali nám poklonu za to, čo sme dokázali, že oni sa pokúšali o to isté, ale nevyšlo im to. Nenašli spôsob, ako toto urobiť. A momentálne jednáme s 2 veľkými spoločnosťami, kde celosvetový riaditeľ pre výskum a vývoj tejto celosvetovej, jednej z top 15 spoločností, keď pochopil, že o čom je naša technológia, tak jeho veta bola, že ale s týmto môžete dokázať čokoľvek. Aha. Ja som povedala, ja viem. Wow. A ďalšia otázka bola, a máte záujem o strategickú spoluprácu? Vravím, čokoľvek, čo dáva komerčný zmysel. Úžasné. Tak toto funguje vo veľkom svete, vo veľkom biznise. Kým sa tam dostanete. No ale vy ste mali 17 rokov náskok, pretože si myslím, že vy ste naozaj v dobrom slova zmysle obrúsená žena práve aj tým, že nie všade ste boli vítaná možno otvorenou náručou a museli ste sa jednoducho presadiť. Fakt to nie je jednoduché. Mierim teraz aj k tomu, že nebudeme teraz riešiť, že či žena, či muž, ale skôr Slovensko, respektíve Európska únia. My sme malá krajina, nebudeme si nahovárať, že sme pupkom sveta, kto vycestoval už aj do Hamburgu, tak vie, že to tak nie je. To znamená, ako ste vnímali a vnímate to, že prídete z malého Slovenska, ale s brutálne, to majú mladí ľudia teraz mimoriadne radi toto slovo, s brutálne úspešným testom, alebo teda s technológiou. Cítite to, že pozerajú sa cez prsty niekto zo Slovenska, ale ten test to preváži, odkiaľ prichádzate? Aká je tá reakcia tých ľudí? Tá reakcia je, že nemali predtým inováciu zo Slovenska, ale to je taká prvá tenučká vrstva ľadu, ktorú keď prelomíte, a mne stačí 5 minút na to, aby som rozprávala, okamžite sú v pozore, okamžite dávajú pozor, okamžite sa pýtajú fundované otázky a tam už sa nerieši, z ktorej sme krajiny. Na toto by som jednu vec rada povedala. Neviem prečo. My vieme byť hrdí, keď ide o hokej, keď ide o lyžovanie, keď ide o plávanie. Prečo nevieme byť hrdí na tú skvelú prácu, ktorá sa na Slovensku robí? Tu vznikajú také skvelé veci v mnohých oblastiach. Prečo nemáme to sebavedomie? Sme malá krajina, 5,5 milióna. Estonsko je 1,3 milióna. Bola som, poznám. Viete, aké skvelé veci robia? Viete, aké skvelé Pozrite sa na to, aké aplikácie používame z Estonska. Áno, napríklad. Prečo nemáme to sebavedomie? Jednoducho, keď viete, že robíte skvelú prácu, tak si za tým stojte. Mne stačí 5 minút. Ja som bola teraz v Paríži na 2 investorských konferenciách. Ja som tam mala 5 minút na predstavenie našej spoločnosti. Za tých 5 minút boli všetci v pozore a všetci dávali otázky, fundované otázky a veľmi ich to zaujímalo. Povedali ste, prečo nie sme hrdí. Ja myslím, že sme hrdí, len máme ten problém, že žijeme v spoločnosti, kde nám stále podsúvajú veľmi veľa politiky a zbytočných politických predstaviteľov a neobjavia sa v televízii vedci, dokonca bohužiaľ ani mnohí umelci, ktorí by za to stáli, ale tak, je to taká, by som povedala, špirála, z ktorej nás možno niekto niekedy vyvedie. Mňa o to viacej teší, keď mi povie, že vlastne presvedčíte tých ľudí tou 5-minútovkou. Myslím si, že v živote, keby každý dostal, že máte teraz 5 minút na to, aby ste ma presvedčili, kto ste a čo ste, tak inak asi fungujú aj deti na základnej alebo strednej škole, kde hovoria, že nesmiete sa už učiť všetky tie veci naspamäť, ale máte kriticky myslieť. A ja im vždy poviem, ale kriticky môžete myslieť len keď máte veľmi veľa vecí v hlave, aby ste to dokázali porovnať s jedným s druhým. Povedali ste, že vám stačí 5 minút. Aký je to potom pocit, keď vidíte, že som tu, dala som to, som dobrá? Je to skvelý pocit a rovno poviem, že na tých 5 minút potrebujem mať, ako tam je 99% príprava, úspechu je príprava. Hej, a potom už čaro
prednesenia. Čaro osobnosti a prednesenia. Hovoríte veľmi dobre, lebo vždy sa vraví aj, že improvizovať môžete jedine vtedy, ak máte taký background, že viete, ako môžete improvizovať. Vy ste skončili inú školu, sme sa o tom rozprávali, že ste z takého iného prostredia. Povedzte mi, ešte kým sa dostanem k vám, ak dovolíte trošku aj k súkromiu a k tomu, čo vás v živote okrem vedy a okrem farmácie baví. Vy ste človek, ktorý to nemal, by som povedala, jednoduché. Boli určite aj nejaké úskalia, kedy ste si povedali, že Euka, toto už nedáš, balíme. Bolo alebo nebolo? Viete, toto, čo robíme, my si uvedomujeme, že my máme v rukách tak prevratnú inováciu, ktorá doslova dokáže zachraňovať milióny ľudských životov. My jednoducho nemôžeme to vzdať. Čiže áno, boli rôzne krízové situácie, boli rôzne kritické situácie, ale jednoducho to nemôže ani prísť, táto myšlienka. Ja by som tu jednu vec povedala, že jedno z hlavných kritérií úspešnosti startupu, ako začínajúcej spoločnosti, je odolnosť. Odolnosť, vytrvalosť a jednoducho taká zaťatosť. Dokázať ten výsledok. V angličtine je to resilience. Je to trošku ťažké preložiť. Ďakujem, že hovoríte s nami po slovensky, ale lebo asi angličtina je pre vás nesmierne dôležitá vôbec. Vo vašom biznise to je bez debaty. Bez debaty. Keď som odchádzala zo spoločnosti GlaxoSmithKline v Londýne, GlaxoSmithKline je známe tým, že veľmi veľa investuje do osobného rozvoja svojich zamestnancov. A mali sme také školenie na tému odolnosti. Ale pred tým školením sme mali také dotazníky vyplniť a boli poslané na vyhodnotenie. Chytila som dotazník, vyškrtala som, poslala som bez rozmýšľania. Keď som prišla na ten pohovor s tou kaučkou, ktorá nás mala školiť, tak ona povedala, že ja som sa strašne na vás tešila, na to stretnutie s vami, lebo ja mám v databáze profily viac ako 10 000 špičkových manažérov z Londýna, ale takú vysokú mieru odolnosti som ešte nevidela, že porozprávajte mi o sebe. Ja som sa v živote akože nenapadlo mi to porovnávať sa s niekým v tejto oblasti a vtedy mi ona tak nastavila také zrkadlo a ja som si vlastne uvedomila, že áno, že ja som taký typ človeka, že nikdy sa nevzdávať. Pani Euka, nemáte ambíciu učiť alebo odovzdávať to mladej generácii? Učiť nie, na to by som nemala. Alebo vychovať si vo svojom týme možno ľudí, ktorí ovplyvňujete. To áno, to aj vychovávam. Dobre. Nerobím všetko sama, už vychovávam. Dobre, to mi odľahlo poprvé a podruhé, že aj niekomu necháte niečo zo seba. Áno. Ale toto možno v budúcnosti, keď už predáme niekedy firmu a keď už budem mať veľa voľného času, tak možno budem sa snažiť vychovať ďalšiu generáciu. Povedali ste, že dvere sú otvorené zatiaľ, čo sa týka licenčných partnerov. Sú v merku možno 2-3 veľké svetové mená. Čo keď potom sa v jeden týždeň ozvú všetci traja naraz? Super. Čo rozhodne? Berete ich všetkých troch, alebo musíte si vybrať toho najlepšie? Nechám ich nech medzi sebou bojujú a nech nájdu najlepšiu ponuku. Tedy sa to dáva, že kto dá ešte viac. To bude tá ideálna situácia. A môže sa to stať? Môže sa to stať, ja dúfam, že áno. Koľko môžete čakať, alebo ako ste si vydali, keďže máte svoje skúsenosti, koľko budete čakať na to, kým sa tí licenční partneri možno ozvú alebo rozhodnú? Respektíve prišli ste čerstvo z Paríža, cítili ste tam tú energiu, ten náboj, že už je to možno aj na spadnutie? Ešte to nie je na spadnutie, ten licenčný proces trvá. Trvá to, keď to ide ideálne rýchlo, tak to trvá tak pol roka. Aha. Ale teraz sme ešte sme stále len v tých úvodných fázach. Takže ono to naozaj trvá aj potom to vyjednávanie zmluvy a due diligence, čiže také prezretie, detálne prezretie toho, čo máme. Dokedy budeme čakať? V zásade, ako keď dostaneme dobrú ponuku, tak pôjdeme za ňou. Pôjdeme za ňou. A dovtedy my paralelne rozbiehame uvedenie testov na nemecký trh a prípravu na americký trh. Keď hovoríme uvedenie testov, tak vlastne to, ako sa testujú už na Slovensku, naši pacienti majú to šťastie, že sa dostali k tomu testu, tak sa budú môcť testovať v Nemecku, neskôr v Amerike, bez ohľadu na to, že nemáme ešte licenčných partnerov, že to nepredávame. Bez ohľadu na to. My potrebujeme začať masovo vyrábať v našej zmluvnej fabrike.
A potrebujeme mať tú CE certifikáciu a FDA certifikáciu pre americký trh. A to by sme mali mať obidvoje cca v prvom kvartáli budúceho roku. Ako pristupuje Slovenská republika k takýmto veľkým úspechom svojich vedcov a takejto spoločnosti? Cítite, že už o tom niekto vie, chce vás niekto oceniť, chce vám Slovenská republika pomôcť? Vy kompetentní. Dostávame dosť veľa podpory napríklad z Ministerstva zahraničných vecí. Pani bývalá štátna tajomnička, pani Brodsková, k nám priviedla minulý rok v novembri. Bolo u nás 17 veľvyslancov z iných krajín, u nás v laboratóriu. Aj nás dosť pomáhajú nám otvoriť dvere k nejakým jednaniam v zahraničí. Čiže získavame od nich dosť veľkú podporu. Budeme držať palce, aby ste získavali aj ďalšiu pozornosť. Tu našu jednoznačne máte. Ja som veľmi vďačná, že ste nám vysvetlili, ako to vôbec vo svete liekov a možno testov a diagnostiky funguje, lebo myslím, že nikto z nás okrem vás nevedel úplne presne, ako to je. Ale ešte vás nepustím, ak dovolíte, z tohto rozhovoru, pretože keď sme si písali, a tak ja som sa pýtala, že čo ste vlastne, aké skončená škola, a vy ste jednu krásnu myšlienku napísali na záver, že vy ste vlastne chceli ísť na VŠMU a venovať sa tancu. Áno. Áno, choreografii. Áno. A čo teda rozhodlo, že naraz z takejto ambície, z takéhoto sna... Najprv možno, ako ste sa k tomu vôbec prepracovali? Či ste tancovali za mladá? Alebo čo ste robili? Áno. Ja som od malička tancovala slovenský folklór a potom ako tínedžerka aj v Dimitrovci a v Gymniku. Jasné. A veľmi som chcela študovať choreografiu ľudového tanca na VŠMU. Aj som si robila prípravu na talentovky. Ale to bolo ešte za čias komunizmu a vtedy mi niekto poradil, že to je síce pekné, ale na Slovensku sa uživia folklórom dvaja ľudia. Štefan Nosáľ a Kubanka. Áno, a pán Kubanka. Ale žiadna žena tam ešte nebola. Pre vás to mohla byť výzva. Vtedy som si uvedomila, že asi budem musieť ísť na inú profesiu a tanec bude môcť byť môjim krásnym hobby. Ale vôbec to nevnímam zle, pretože to hobby je vždy potom také, že to je to, kde vypustíte všetok stres z hlavy. A to je to, ku čomu sa môžete vrátiť. Čiže potom som išla na Vysokú školu ekonomickú a potom ešte následne, keďže ja som ešte končila za socializmu Vysokú školu ekonomickú, ktorá bola nastavená na iný typ ekonomiky, tak som si potom ešte urobila medzinárodne uznávané skúšky ACCA, čo je Association of Chartered Certified Accountants. V zásade veľmi dobrá kvalifikácia pre finančných riaditeľov, auditorov, riadené z Veľkej Británie. Takže vlastne to takisto vám, by som povedala, pomohlo potom v tom byť rozhodná, neoblomná a najmä odolná. To je krásne slovo, to si musím nielen zapamätať, ale myslím si, že mnohých vďaka tomu inšpirujete. To znamená, že teraz, keď priletíte z Paríža, skončíme dnešný rozhovor, prídete domov, ako vyzerá ten život? Postavíte sa do kuchyne a varíte niečo dobré? Alebo vyložíte si nohy, alebo idete na prechádzku? Čo sú to tie hobby? Lebo o varení nemôžeme hovoriť, že to je hobby. Hej? To je nejaký životný štýl, ktorý nám v rodine má fungovať. Tak ako pani Kováčová? Začnem takým, čo je asi dosť obvyklé pre mnohých ľudí. Cestovanie. Veľmi rada cestujem. Veľmi mám rada psychológiu. Psychológia mi pomáha zvládať mnohé náročné situácie, pomáha mi v jednaní, pomáha mi v manažovaní emócií, aj svojich, aj druhých ľudí. Veľmi rada čítam psychologické knižky, ale to, čo asi najviac bude rezonovať, je úplne som prepadla latinskoamerickým tancom. Takže v každej voľnej chvíli, a keď je niekde nejaká salsa party, tancujem salsu, tancujem čaču. Ja tomu hovorím, že keď mi tanečník dá trojitú točku, čiže to je za 3 sekundy 3-krát sa otočím, štvoritú alebo pätitú. Ja to ustojím. Wow. Že sa pýtam. Ustojím aj 10. Dobrý tanečník. A ja som bola vydrilovaná tanečníčka. Takže ja sa vždy smejem, že ja v zásade odstredím všetok stres z hlavy a idem ďalej. Viete, že to musí byť úžasné? To je, vidíte, a pri tom tanci ste vlastne zostali a je to tá najväčšia relaxácia. Spomenuli ste cestovanie a mne ešte prišlo na že to cestovanie za prácou má určite iný zmysel a inak to vnímate ako cestovanie po svete, keď si môžete vy ako keby dopriať. Je nejaká obľúbená krajina, do ktorej sa vrátite?
rada a prečo? Je ich veľa. Takže tak na budúce o cestovaní s pani Evkou Kovačovou, lebo vyzerá, že by to bolo na ďalších 30 minút. Nevyberiete jednu, dve? Vyberiem Španielsko, Taliansko, Francúzsko, Maldivy. Chápem a páči sa mi aj, že ste povedali, že Európa. Nedávno som videla rozhovor s americkým hercom Russellom Croweom, ktorý dostal teda Gladiátora, nakrútil s Ridley Scottom a on je z Nového Zélandu a povedal, že ako 28-ročný odišiel poprvýkrát z Nového Zélandu a bol v Karlových Vároch na festivale a prišli za ním synovia a povedal, že jeho najväčším snom je spoznať Európu a cestovali po Európe, takže my máme tak blízučko k tomu svetu okolo nás a ten nás obohacuje. Ano. A tak, ako ste dnes obohatili nás a ďakujem vám veľmi pekne za rozhovor. Ja a veľmi, ale že naozaj veľmi držím palce a prosím, keď bude licenčný partner, dajte nám vedieť. Oslavíme to spolu s vami. Gratulujem ešte raz a ďakujeme pekne. Ďakujem pekne. To bolo na dnes všetko. Naším skvelým hosťom bola pani Eva Kováčová, ktorej musím povedať, že elán, entuziazmus, inteligencia, verím, preskočila aj k vám všetkým a že ste ten pocit z dobrého rozprávania a najmä z výnimočnej osobnosti zažili aj vy. Či už prostredníctvom televízie alebo nášho rozhlasu. Tak sa majte pekne. Zdravíme vás z dnešného podcastu.